Včerajšie peklo na diaľnici opäť otvorilo otázku dostavby tohto úseku. Naša najvyťaženejšia trojprúdovka je stále neskolaudovaná a o jej budúcnosť sa vedú spory. Podľa aktivistov včerajšie zápchy potvrdili, že najlepším riešením pre takéto situácie je výstavba kolektorov. Diaľničiari však trvajú na svojom. Plány nemenia a cestu chcú len rozšíriť. Tropické horúčavia, ľudia na hodiny uväznení v rozpálených autách. To všetko má zrejme na svedomí prasknutá pneumatika na kamióne. Vodič havaroval tak nešťastne, že so svojím nákladom zablokoval hneď všetkých 6 pruhov diaľnice a spôsobil reťazovú haváriu. Nehoda sa stala na tomto mieste. Dnes je už doprava po D1 relatívne plynulá. Aktivisti však upozorňujú na to, že včerajšie niekoľkohodinové zápchy vôbec nemuseli byť. Už 2 mesiace mali byť totiž na týchto miestach skolaudované kolektory, ktoré mohli autá z upchatej diaľnice odviesť na vedľajšie cesty. Včera, čo sa tu udialo, že ľudia kolabovali v autách bez klímy v 40 stupňových teplotách, nemuselo byť, keby tie kolektory s križovatkou boli skolaudované podľa plánu 2017. Pôvodné plány však štát zmenil a namiesto riešenia s pripájacími kolektormi pre ľudí z okolitých obcí ide rozširovať diaľnicu o ďalší jazdný pruh. Diaľničiari sú aj po včerajšku s týmto rozhodnutím spokojní. Rozšírenie diaľnice na 4 pruhy a pridanie 2 pruhov k starej seneckej ceste zabezpečí lepší rozptyl dopravy pri zachovaní plynulosti na D1, čo by tá pôvodná koncepcia s kolektormi nedokázala. Rozšírenie diaľnice by včera vôbec nepomohlo. Môžeme mať aj 8 pruh do Žiliny, aj zo Žiliny. Nepomohlo by to, ľudia by tu stáli, chudáci 5 hodín bez vody. Reťazová nehoda tak rozvírila vody a opäť ožil spor diaľničiarov a ľudí z okolitých obcí pozdĺž D1. Dopravný analytik Drahovský sa však postavil na stranu štátu a namiesto kolektorov vidí riešenie v rozšírení diaľnice. Tieto kolektory by v žiadnom prípade záchranárom nepomohli. Čo by záchranárom pomohlo? Pomohli by plnohodnotné odstavné pruhy. Lucia Hlavačková, Marek Gudiak, televízia Markíza.